Existujú nejaké štatistiky? Uh, takto. Uh, dám, dám najprv taký jeden vstup z pohľadu jedného, aby ľudia neboli úplne že frustrovaní, že strácajú sa v mori týchto informácií. Tak. Lebo áno, je, je to šialenstvo. Nový podcast s doktorom Ladislavom Kuželom pod taktovkou Ivety Malachovskej. Lekár a imunita. Vo všetkých podcastových aplikáciách. Ahoj, Peter. Ahoj, Arpad. A vítam aj našich divákov a poslucháčov. A... Diváčky a poslucháčky. A samozrejme aj diváctvo a poslucháčstvo, ktoré z nejakých záhadných dôvodov zaujíma, o čom ma mudrujú dvaja politickí komentátori, keď spolu miešajú kávu. Oproti mne sedí Peter Tkačenko, komentátor denníka ZME a ja som Arpad Šoltes, komentátor televízie JOJ. Na úvod si dáme obvykle ospravedlňovacie, vysvetľovacie okienko. Tento Krát čo som neurobil priamo chybu, len možno je to pre niekoho naozaj dôležité, keď som hovoril o tom, že policajt, keď má pocit, a to je tak policajný funkcionár, že nechce pracovať s nejakým ministrom, tak má dať výpoveď a potom ju prípadne stiahnuť, keď sa spor urovná. Samozrejme, ja som si celý čas vedomý toho, že policajti nie sú v klasickom pracovnom právnom vzťahu, ale sú v služobnom pomere a že tam to funguje trochu iné. Neprišlo mi dôležité na to upozorňovať, ale možno, že pre policajtov to je dôležité, aby to zaznelo, že oni keď už tú výpoveď, ono sa to u nich ani nevolá úplne výpoveď, dajú, tak pokiaľ ju chcú stiahnuť, nie je to ako normálneho zamestnanca, že ja som si to rozmyslel. No, sa to, že sa to nestalo? E, musí mu to potom schváliť nadriadený, že môže ako keby stiahnuť tú žiadosť o rozviazanie služobného pomeru. E, zároveň si nemyslím, že toto je z akéhokoľvek pohľadu relevantné, pretože buď naozaj s tým ministrom nechcem robiť a dám to úplne jasne najavo a keď tak odídem a pôjdem robiť niečo úplne iné, alebo si myslím, že moja policajná kariéra je pre mňa dôležitejšia a potom nevymýšľam a týmto by sme hádam mohli túto tristnú tému už navždy uzavrieť. Asi, áno. Lebo tu máme aj tak oveľa zábavnejšie veci, ako sú napríklad vývoje politických preferencií a šance jednotlivých hráčov na politickom trhu alebo v politickom kasíne by som to skôr nazval v našom prípade. No asi to tak vyzerá, že nám zostala táto téma, lebo musíme čestne priznať, že vonku naozaj zúri nemilosrdná uhorka. Takže keď sme si hľadali politické udalosti tohto týždňa, príliš veľa sme ich e, nenašli. A to sme si mysleli, že aká bude v tomto roku v lete divoká kampaň. Veď ešte stále si to e... trochu myslíme. Počkajte, počka, to si hovoríme už, že a veď o týždeň, o dva, o tri, ja už prešiel mesiac, budúci piatok o takomto čase, keď tu budeme miešať, už bude zúriť august. Bude a zúri... kampaň stále nikde? zastrájajú sa tie strany, že chceli si do konca júla oddychnúť a teda v auguste to prepukne, tak uvidíme, budeme o týždeň múdrejší, ale aspoň mm, sa starajú politické strany a médiá o, o, nejaký prísun informácií, takže vyšli za uplynulý týždeň tri prieskumy dokonca. Ak sa nemýlim, boli to dva mediany a jeden Ipsos. Samozrejme, tie výsledky sa, sa vo všetkých trochu líšia, ale nejaké nejakú informáciu a nejaké trendy sa z toho vyčítať dajú, aspoň na teraz. A nie len o tom, že čo sa hýbe, ale aj v tom, čo sa nehýbe. V podstate to, že smer je na tom prvom mieste s 18 až 20 niekoľko málo percentami, to sa nemení už mesiace, ak sa nemýlim. Zmenilo sa asi to, že definitívne je v súčasnosti progresívne Slovensko druhé. A a hlas tretí, kde sa vlastne udialo asi to, čo sme tu zhruba v nejakej forme predvídali alebo predpokladali, že keď sa už smer dostane na prvé miesto, tak bude mať hlas vážny problém, čo sa ukazuje, že má. Ďalší trend je asi, že SNS opatrne vkladá nohu do parlamentných dverí, že sú nad, takmer všade sú okolo tých 5% alebo tesne pod čo vyzerá, že ak sa ten trend udrží a etabluje sa Andrej Danko v tom povedomí, že to je budúca parlamentná strana, tak by im to ne nemuselo až tak úplne utiecť. Zostávajú rovnako ohrozené všetky tie strany okolo tých, povedzme, 5 až 7%, percent že SAS, KDH, aj OĽANO, vzhľadom na to, že majú 7% hranicu s osmerodinou, je to, no, povedzme, že trošku lepšie ako s SAS, ale nie oveľa. No a potom je nie pohyb, podľa mňa tiež veľmi dôležitý pod tými 5 percentami, a to špecificky u troch strán, ktoré nás prišli zachrániť pred zmarom. A to sú menovite demokrati, modrí, dzurindovi, hej, aj, aj s mostom Hídla, slova Šojmoša. A potom tak, taká strana so strašne dlhočízným názvom, ktorý nemám silu to tu rozprávať, ale toto uh, Maďarské fórum ODS a tak ďalej, hej, že uh, Macko Zo so uh, v stručnosti si tak môžeme povedať. Je tu také lepšie čitatelné, áno. Že Macko so Šimonom. No. Keď teda Macko v tomto období nie naňho mieri celá tá... Tak... Či Macko nie je to isté? Kúmer, nie je veď... toto isté. Ma Pavel... Ma Mackou nestrieľame. Pozri, ten, tento Macko... Nechcem žartovať v rovine, že, že strieľať, ale tento Macko by bol rád, keby sa naňho upierala mediálna pozornosť. Možno aj keby bola nie je vľúdna, ale aspoň by si ho niekto všímal. Hej, to tak v mediálnom, alebo v politicko mediálnom priestore je, že je lepšie, keď sa o tebe škare dohovorí, ako keď sa o tebe nehovorí vôbec. Tak vidíš, my mu vlastne môžeme teraz, aspoň ja za seba budem hovoriť skôr. Nejakom... Urobíme mu medvediu službu. Toto tak vyzerá na takú medvediu službu. Ja som o tom totiž včera asi písal komentár a ja nechcem, aby to tak vyznievalo, že ich vyzývam na niečo, hej, aby sa stiahli. A tak hoci ešte predtým, ako prišli, vstúpili na politický trh s tým svojím argumentom, aby neprepadli hlasy a tak, tak myslím si, že aj v tomto štúdiu sme povedali... Existuje pomerne jednoduchý recept na to, aby neprepadol hlas žiadneho vášho voliča. A to je, keď sa o ten hlas nebudete uchádzať alebo nie v tom formáte tých nových strán, veď nejaké existujú, môžete podporiť tie strany alebo dokonca sa do nich nejakým spôsobom začleniť, napríklad veď pán Heger mohol kandidovať za KDH a podobne. No, nestalo sa, tie strany vznikli, v podstate ešte aj Jablko by som mohol spomenúť, ale tí kandidujú spoločne s demokratmi. No a celý tento vývoj totiž, ja som si uvedomil, mesiace sa tu vlastne rozprávame o tom, ako sa bude tvoriť budúca koalícia, to je vždycky najdôležitejší otáznik Volie Niektorí veľkí optimisti sa nádejali že to sa tak vlastne zase poskladá nejako, nastane sa zázrak a, a zloží sa koalícia dobra, ideálne aj pomaly by povedali s ústavnou väčšinou, hej, že lebo, samozrejme smer je odporný, čo aj podpíšem, rovnako to platí pre republiku. No a oni mali samozrejme, že aj hlas je toxický, nechceme ho škaredy. A, a bolo to problematické, nakresliť ten scenár, ale nejako sa vlastne no, veľmi problematicky, ale s veľkou dávkou šťastia a neviem čoho. Že čo teoreticky. No, akurát potom samozrejme vymysleli, že treba, aby voľby boli na konci septembra, lebo dovtedy si to ten volič najlepšie rozmyslí a ako hovoril Richard Sulík, občania zistia, čo je Igor Matovič zač zistiu, tak sa dostáva na tých 7% napríklad. No, taká bola naozaj doba, toto sa rozpráva. Ja si na to spomínam, áno. E, jemu podľa mňa, a za to by som ho ani úplne netolkol po hlave, lebo to málo komu mohlo napadnúť, že on vytvoril Igorovi Matovičovi dostatočný časový priestor na to, aby sa stal opozičným politikom, ktorý so súčasným stavom krajiny nemá vôbec nič spoločné. Opäť tu vládne mafia, proti ktorej on bojuje holými rukami v úbohej archaickej fiatke. Ja neviem, či sme sa o tom takýmto spôsobom rozprávali, že to vytvorí Igorovi Matovičovi priestor to na to, ani nám. aby sa hral na opozíciu, ale mne sa zdá práve, že sme to tu v nejakej podobe spomínali, neviem presne už kedy, ale zdá sa mi, že aj špecificky vo vzťahu k Borisovi Kolárovi sme o tom hovorili a to ešte v čase, keď tá koalícia vlastne existovala v tom pôvodnom celku, dobre, nie už asi štvorkoalícia, ale ako trojkoalícia, že Boris Kolár veľmi umne sa dokáže dištancovať od toho niepopulárnej činnosti vlády a koalície. A zdá sa mi, že sme si tu vraveli, že v nejakej miere to platí aj pre Igora Matoviča, čo vyzeralo, že absolútne, už absurdne. Ja by som, ja by som to upresnil. Áno, my sme očakávali od Igora Matoviča, že sa bude tváriť ako opozičný politik. Nie úplne sme očakávali od verejnosti alebo od nejakého toho jeho že tvrdého volického jadra, že mu uverí, že on je opozičný politik. No a keďže Igor Matovič je všeličo, ale je to aj naozaj zručný komunikátor a a zručný politik, ja sa to nebojím tak povedať, tak nie je zase až takým prekvapením, že v nejakej miere je úspešný. V tej miere, samozrejme, to, to, málo kto, až nikto nepredpokladá, že, že by sa mohli dostať na 10 plus a, a na tie vlastne fantastické čísla, ktoré mali e, v minulých voľbách, to nie. Ale na to, aby to nejakým spôsobom polepil naspäť dohromady a, a postavil sa ako... E, ako človek, ktorý sa síce hlási k niektorým výsledkom minulej vlády, ale vlastne iba k niektorým. To všetko zlé, to urobili nejaké temné sily na čele asi s Richardom Sulíkom, alebo neviem s kým. No a on v pote tváre za akúkoľvek cenu presadil tie asi neosožné, ale povedzme populárne veci. No a v tomto je úspešný. Mňa to zase až tak nešokuje, musím povedať. <kým> no už že... Človek, ktorý tri roky mohol bojovať s mafiou a teraz hovorí, že bojuje s mafiou, je to také, čo ja viem. No ty hľadáš logiku tam, kde ne nemá moc priestor na úspech. Ako V politickom ringu to funguje trochu inak. No to tam naozaj každý rozpráva, hoci čo existujú síce nejaké zákonitosti, ale špecificky Oliano, veď oni sú majstri tohto hybridného politického marketingu. Ja tomu hovorím, že je to debilizačná stratégia. Oni naozaj hovoria úplne hoci, kedy, úplne hoci čo. Nemajú problém zastávať vlastne úplne protichodné postoje zároveň. A, a nikomu sa to tu nezdá čudné. Ešte sa k tomu možno potom dostaneme, ale na okraj, aby som to niečím ilustroval, keď si pamätáš, keď sa schváľoval ten um, probankrotový balíček s dotáciami pre deti, tak na jednej strane... Um, a tvrdili, že to je akože adresne cieľené pre tých najchudobnejších a tak. A potom, keď sme sa na to realisticky pozreli a povedali premiérovi Eduardovi Hegerovi, ale že to tak nie je. Najviac peňazí dostanú tí s najvyššími príjmami. A on že, áno, ale to je tak v poriadku, lebo tí platia najvyššie dania a odvody. A ja že, no dobre, môžem súhlasiť s jedným alebo s druhým, ale udržať obidve tieto myšlienky zároveň, to musíš byť naozaj... Buď priamo či lenom. oddelené mozgové hemisféry, podľa mňa, že v pravej držíš jeden postoj, v ľavej druhý postoj a to sa ti stane po lobotómii, že máš oddelené hemisféry, nie? Nie som odborník na, na tento technický aspekt lobotómie, vedania, nie ale som v tom doktor, komunikačnom ale... áno. Je to taká lobotomizovaná politika je, je. pre lobotomizovaného voliča, pretože politicky lobotomizovaného voliča? Nepoviem to tak doslova, ale áno, je to politika a politická ponuka pre, pre špecifický typ voliča, ale tento špecifický typ voliča na Slovensku máme. No hojne ale chcel... zastúpený. Ako pomerne hojne, ako áno. Chcel som teda pokračovať v tom príbehu, že už aj niektorí väčší, menší optimisti opustili tú myšlienku, že sa to bude dať nejak poskladať bez hlasu a začali si ľudia tak nejak zvykať, že no tak dobre, keď to inak nepôjde, tak vždycky uh, tam bude ten hlasový rezervoár odoka s 15 až 20 percentami v tom čase, čo už teraz vyzerá aj, že nie je isté. No a oni vlastne my im síce budeme nadávať celý čas pred voľbami, ale keď bude najhoršie, tak oni samozrejme priskočia, lebo inak by to asi bola zrada alebo niečo také. Hrázu proti extrémizmu sme tu už raz mali a v podstate s tými istými ľuďmi, len vtedy ešte s Ficom a teraz už bez Fica, keďže... Fico vlastne zmenil ako keby v tomto strany. Ja, to bol tam taký drobný detail, existuje tu ten Daniel Bombic, či ako sa volá, si dá, taký ten umelecké meno Danny Kolár, ťažko povedať, prečo žije, kde si v Anglicku čaká na vydanie na Slovensko, bolo neho vydané tri medzinárodné zatýkače. on je taký naozaj v podstate e, veľmi priamo nácek, Áno, ja som to nikdy nevidel, ale myslím si, že ľudia, ktorí o tom niečo vedia, sa v Hlavne na, na Telegrame má A že vlastne agresívny, pomerne dosť taky, útočný. Tak podporoval republiku a celú tú celú tú sféru mediálnu okolo, okolo, okolo fašistov alebo neonacistov. On, on je v tomto veľmi otvorený, na nič sa nehrá má svojich sledovateľov, má svojich podporovateľov. Ja som v tomto naozaj zástanca slobody slova, lebo však keď im nedovolíme hajlovať, ako budeme vedieť, že, že sú náckovia, potom si oblečú obleky a ľudia im budú dávať hlasy. Hej, čo podľa mňa toto je užitočné. A teraz bolo akože také halo, že on sa rozhádal s republikou a prešiel k smeru sa, sa prihlásil k Robertovi Ficovi. Aha, on Ficovi. sa tu priamože rozhádal? E, áno. E, on, oni si tu už na, nadávajú teraz a sa kritizujú navzájom a čokoľvek. A mne, mne to prišlo smiešne, že to je podľa mňa nesprávny úhol pohľadu. To nie, to nie je, že Bombic prešiel k smeru, Tež Robert Fico prešiel k Bombicovi. O, on to to prešiel tiež, tú cestu to tiež, samozrejme. od nadšeného Európa na jadra Európy až po Vladimíra Putina a, a, a naozaj po obýmanie sa s republikou a s fašistami. To áno, ale veď musel aj, aj... Ako to bolo, nepáčilo sa poslucháčom, keď som používal slovo pán na tento typ ľudí, tak dá sa povedať občan a ešte, no, nie, máme, ešte máme slovo oblúda, hej. A ja si myslím, že my môžeme byť zdvorili, my zase nemusíme úplne klesať na ich úroveň, že môžeme im hovoriť kľudne aj pán za pán Fico, veď to na ich podstate nič nemení. No, nie, Stále zazmieli, to nie, ale zazneli zazneli výhrady, tak asi už vo vzťahu k ním nebudem na tomto mieste hovoriť pán, tak zostaňme teraz pri občanovi, k oblúdám sa možno ešte nie. Niekedy dostaneme. No, že musel aj ten občan Bombic urobiť nejaký krok. Akože už, už to nebola ďaleká cesta od republiky k smeru, lebo naozaj gro tej cesty prekráčal Robert Fico. Ja by som ešte len chcel, že keby sme hovorili dôsledne, že pán fašista, možno by konečne aj ľudia pochopili, že fašista nie je nadávka. To je normálne predstaviteľ istého ideového smeru, istého spôsobu myslenia. Že, že nám je to odporné, veď v poriadku im je úplne rovnako odporná demokracia, ľudské práva, osobná sloboda, tieto veci, to sú proste dva superiace koncepty. Súhlasím s tebou, to je... ktoré vedú k rôznym výsledkom samozrejme, ale to nie je urážka povedať o niekom, že je fašista. Toto je na inú debatu, ktorá možno, že sme ju mali absolvovať už niekedy dávno, ideálne tak pred 7 rokmi, lebo to slovo fašista, áno, ono sa používa ako nádavka, ale ako ty vravíš, to je myšlienkový prúd, s ktorým prišli v skutočnosti vzdelaní až kultivovaní ľudia, myslím, v tom, v tom správaní na vonok ktorí v pekných, zafajčených pracovniach proste prišli s nejakými myšlienkami. To, že my už si potom vzhľadom na, na to, čo sa v dejinách udialo, to stotožňujeme so škaredými vecami v, vo vyhľadzovacích táboroch a podobne to je iná vec, ale ten myšlenkový prúd, on vie existovať ako, ako v podobe vlastne milého, pekného, úslužného človeka v obleku, ktorý ani na teba nemierí Walterom ani nič podobné. On len systematicky pracuje na svojej fašistickej politike. V kontexte doby, kedy fašizmus vznikal, ako myšlienkový prúd, to bol dokonca legitimný myšlienkový prúd, potom ako dejiny ho otestovali, teda, že k čomu v konečnom dôsledku vedie keď sa začne aplikovať, už vtedy vieme, že to teda nie je myšlienkový prúd pre každého, rovnako ako povedzme bolševizmus. Ale niektorí ľudia to stále zastávajú a podľa mňa nie preto, lebo sú pomílení, ale preto, lebo im sa práve už páči aj tá historická skúsenosť, ktorú máme s fašizmom, že toto nie je, že oni e, sú fašisti, ale e, si neuvedomujú hrôzy druhej svetovej vojny nie naopak, ako že zábery zo so svienčimu sú pre nich niečo ako pre iného občana, dajme tomu Pornhub. Uh, to, to si zase myslím, že bude menšina ľudí. To Hovorím toho... o politiku ne o ich voličoch. Aha, ok, to, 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 to to, to, toto sou... chcem ľudia, vyjasniť. Ale... Hej, že ja, ja hrozne nemám rád aj to dezolátovanie normálnych ľudí, ktorí pozme niekam prídu protestovať, lebo to sú naozaj často zúfali ľudia, ktorí možno nie sú až takí bystrí, možno nie sú až takí vzdelaní, možno jednoducho nemajú takú kapacitu, aby si vyhodnocovali udalosti a domýšľali veci, lebo na to nemajú čas, peniaze, vzdelanie, čokoľvek. A oni si, to, oni si tú svoju životnú situáciu nevybrali. Ja ich beriem ako obete politikov, ktorí veľmi dobre vedia, čo robia, keď ich zneužívajú ľudia, ako je Robert Fico napríklad. A ktorí tie vášne bičujú. Čiže a ak je niekto dezolát, tak je to ten politik, ktorý tam týchto ľudí nejakým spôsobom zhromažďuje a hecuje ich a bičuje vášne a snaží sa vyvolať nejaký akt násilia, ale určite nie, nie ten chudák v dáve, ktorý je len zmetený, zúfalý, nešťastný, bojí sa a tým pádom, že sa bojí, tak sa hnevá. Ešte sa vrátim naspäť na tú cestu, lebo som ju e, ešte, áno, ešte prepáč, neprešiel. Áno, to... som to odfilozofoval bokom, ale veď máme uhorkovú sezónu kedy budeme mať Presne. viac príležitosti si zafilozofovať. Môžeme sa občas strátiť v tomto dobrodružstve Trochu insitnej filozofie ešte nikoho nezabilo. Presne tak. No, ale sme absolvovali ďalší vývoj s tými preferenciami a teraz, keďže tá SNS sa dostala na hranicu zvoliteľnosti, ja som si z hrôzou pri týchto prieskumoch, mám takú excelovú tabulku, kam si to hádžem, že robím si vážené priemery a tak a modelujem si scenáre, ako to môže dopadnúť pri vlastne nejakých nevýznamných odchylkách, lebo ten prach zvoliteľnosti, to je zásadná vec pri potom prepočítavaní hlasov na mandáty. No a z hrôzo som si uvedomil, že pri nejakom... Nie je to zďaleka najpravdepodobnejší scenár a ani by som mu nedal asi viac ako, čo ja viem, 20%, ale veď aj 15% je, je pomerne realistický variant. Tak mi vyšlo, že vlastne môže mať väčšinu smer ani nie že s hlasom, ale smer s republikou a SNS. Takže ten súčet je niekde okolo 35 čo, čo málo kedy ti stačí na parlamentnú väčšinu, ale keď poprepadáva veľa hlasov, tak ti môže aj 35 to to povedal, že Ja by som aj niekedy si bavilo prepočítavať si to na kresla, čo bolo pôvodne, kedy si ty si zaviedol tento krásny systém, že poďme si to naozaj reálne prerátať matematicky, čo by to znamenalo v parlamentnej matematike, keby dopadli voľby nejakým spôsobom za to ti bude slovenská mediálna scéna už navždy vďačná. Podľa mňa na to už dávno zabudla. Ale pomiať. Tak je to pripomínam. Uh, teraz ma nebaví sa s tým zabávať, pretože ja si myslím, že tak nepredvídateľný volebný výsledok, ako tento raz ešte nebol nikdy. Sme naozaj ako dva mesiace pred voľbami zhruba a Závisí všetko od toho, kto každý sa nedostane do parlamentu. Drýva väčšina tých strán, ktoré sú v ponuke, keby sme brali naozaj že celý balík strán, ktoré, ktoré idú kandidovať, tak Máš sme všetkých 25. Všetkých, áno, že buď sú že hlboko pod čiarou, alebo potom je obrovská skupina takých, ktorí sú naozaj v zóne ohrozenia, že môžeš si hodiť mincov, nevieš to na základe prieskumu predvídať, kto z nich sa dostane a kto sa nedostane. Určite nie teraz, dva mesiace pred voľbami. A môže nastať situácia, kde ja by som tomu dával oveľa väčšiu šancu, že, je možné, že, že by mohlo byť možné vytvoriť koalíciu e, Smer Republika SNS napríklad. Ja tomu dávam tak šancu, že jedna ku jednej, že to môže dopadnúť týmto spôsobom. No, ja to to, to povedzme že... ale... ke, ke, Keby som bral výsledok volieb, že či Slovensko zostane demokratickou krajinou, alebo sklzne na nejakú autoritárskú maďarsko rúskú cestu, tak ja dnes tvrdím, že tam šanca je jedna ku jednej na tieto dva scenáre. No, na to by som ti... To by, to by som prijal, tento typ stávky s tebou, keby som Ako by vedel... by sme ho rozhodli, keď je to jedna ku jednej? Lebo to dnes... Veď, veď podľa výsluč, aj... nám ti kurs 2 a po voľbách uvidíme, či Henta zostáva. Však buď budeme... bude nastane jedna situácia, alebo druhá. Ja tvrdím, že obe, obe môžu nastať že s rovnakou pravdepodobnosťou, no, že neviem, ktorá nastane. Veď áno, veď, preto ti vypíšem kurs 2 ktorý by sa ti tým pádom mal zdať Ferovi alebo vypísal by som ti mierne vyšší, aby si bol ako keby v zisku. Ale na Ešta... čo by som mal staviť? Na oboje? Nie, veď ty si stavíš na to, že Smer, SNS a Republika budú mať väčšinu. nestavím ne na to, lebo mne sa zdá, že na to je rovnocená šanca ako na to, že vznikne nejaká iná no, koalícia. Veď preto pri kurze 2,1 plus je to pre teba výhodné si na to staviť. Vieš, predstav si to, ako keď hádžeš mincov a ja ako bookmaker ti na to vypíšem kurz 2,1 na to, že padne rúb alebo líce. Bol by si blázon, keby si do tej stávky, samozrejme toto je iný prípad, lebo by bola opakovaná, hej, že ja by som ti neustále dával ten kurz 2,1, ty by si dlhodobo jednoducho na tom výťazil. Bolo by, vlastne by si bol debilný, keby si do tohto typu stávky nešiel. Rozumiem, keď je to jednorazová stávka, je, je to iný prípad, tak na to, aby som ťa namotivoval, lebo vieš, že... Podľa mojej predstavy tá pravdepodobnosť je 1 ku 7, hej, alebo 1 ku 6. To znamená, že podľa mňa je férový kurz 8 alebo 7, podľa teba to je 2. No tak logicky keď dám kurz niekde medzi tým, tak je pre teba výhodné si na to staviť a zase pre mňa je výhodné ti ho vypísať, lebo ja považujem tú pravdepodobnosť za oveľa nižšiu. Tomuto rozumiem, len neviem, akože prečo by som na toto stavil, keď ja naozaj by som si musel hádzať mincov a aj tak by som neveril tomu, čo padlo na tej minci, lebo to bolo, že ja si počkám na výsledok. Ja som jednoducho ten typ, že ja si chcem počkať na fakty ale dnes to vidím, že naozaj tam je obrovská možnosť, že vypadne veľmi veľa strán. Aj tá SNS zatiaľ vyzerá, že rastie. Stále sú dva mesiace do volieb. Uvidíme, ako sa to bude vyviať. Vidíme, že hlas napríklad padá. A to je jednak veľmi taká irónia slovenskej politiky, že pred rokom dvoma ho ešte všetci opľúvali, že Fico Greeny a smerohlas a neviem, te teraz pre všetkých je najväčšou nádejou, že možno sa im to podarí nejak zlepiť s hlasom. Nie pre všetkých, ale, ale rozumiem, pre niektoré strany. A v konečnom že... dôsledku, keby skončili aj voľby najlepšie, ako by sa dalo, tak dnes je jasné, že bez toho hlasu to nedajú. To je pomerne dosť zrejme, áno. Čiže aj tak by šli skladať nejakú novú hrádzu proti extrémizmu a všetci by ich mlátili, že sú ako ten Biele Bugár s Mostom, keď šiel do koalície s Ficom, lebo oni sami na to vytvorili narratív, aby ich tým mohli mlátiť po hlave. A tak im treba, lebo koalície sa tvoria po voľbách, nie pred voľbami. Mne sa inak veľmi páči hlas nejako ne agendou a ideológiou a personálnym obsadením už teda vôbec nie, ale mňa hrozne zabáva ich pozorovať. Že, že ako oni padajú a prečo podľa mňa padajú. Že oni tak ako balansovali na hrane a te, teraz tak prituhuje a tak si povedal, že no dobre, že poďme sa pokúsiť, že sa mierne stočíme na západ, odíde im, aby sme niečo získali, odíde im nejaká časť voličov automaticky k Ficovi, k republike niekam. A že ú, to sme zbábrali, poďme sa teraz radšej stočiť trochu na východ, sa stočia, odíde im zase nejaká časť voličov ja neviem, k progresívnemu Slovensku, SAS, kamkoľvek. A oni, povedom, ja budú takto oscilovať a nepochopia, že pri každom tom náklone im nejaká skupina voličov odíde, ale nikto nový nepríde. Lebo oni nie sú príťažliví per se. Hej? Oni mali nejaký rezervoár voličov a ich najvyššou dosiahnutelnou metou bolo podľa mňa, že udržať si aspoň to, čo máme. Ale oni sa rozhodli, že budú naberať. A to, strácajú. To neviem, či sa rozhodli, že budú naberať. Alebo len zmetkujú. Skôr, by, skôr takto by som to interpretoval. A, a zase neviem, či už nevychádzam v niektorých debatách trochu ako nejakých advokát, ale ja tomu ak rozumiem, že to je objektívne veľmi náročná situácia. Vieš, že si medzi tými dvomi stranami, že z jednej strany ťa facká Fico, lebo si... Dobre, že nie libertariánsky gejropan, hej, niekde progresívec, krížený z SAS. A, a z druhej strany to dostávaš zase dobre, možno nie priamo od PS a SAS, ale od, od viacerých strán zase, že si Smerák a, a Ficeu Lokaj a podobne. A, a čokoľvek urobíš, tak proste z jednej strany dostaneš. No. Takže v tomto na, zmysle na to je ješ, ťažké nájsť ten A nie na to ešte, no aj kamennou tvárou si ideš po svojej stredovej čiare a na všetky tieto útoky odpovedá, že my na tieto útoky nebudeme odpovedať, my rozumieme motivácii tých ľudí, že nás budú opľúvať, nech nás opľúvajú, je to ich štýl vedenia politiky, pozrite sa na nás, my vieme, čo chceme, my chceme ľuďom uľahčiť život, čokoľvek, ideš presne v tých chlebových témach a aspoň nestrácaš. A mne sa zdá, že presne toto aj skúšali v zásade. No, len potom spanikárili. No, lebo áno. Lebo Takže namiesto miesto nejakej stále, straty jedného, dvoch percentuálnych bodov, to bude 6, 8, uvidíme? E, to uvidíme. Možno, uvidíme. že sa aj uzdravia. Hej, to je politická fortúna, tá si hoci kedy vymyslí bárs čo? E, čo. lebo ešte závisí od toho, ako budú zmetkovať všetci ostatní okolo nich. Napríklad aj, no. Konkrétne Roberta Fica sa nebojím, že by zmetkoval. To... Ten to robí dobre, ten je, ten je naozaj On vie kráľ. zmetkovať, keď je pod tlakom, vtedy na, naozaj akože panikária a vymýšľa z prostosti, ale keď pod tým tlakom nie je, tak si to vie pomerne dobre užívať, nastolovať témy, čo podľa mňa celý čas sa v zásade deje. Ja sa spomínam na jeho reakciu na Viktora Orbána, ktorý je jeho najbližší spojenie, že vo veľmi nekomfortnej pozícii teraz ho začať opľúvať, lebo však hneď mu niekto príde povedať silný, so silným rúským alebo maďarským akcentom, že Robert neblázni, keby si tu vyhral voľby, tak ho budeš veľmi potrebovať. A na, napriek tomu to dokázal sformulovať úplne jasne, že však my sme s Viktorom kamoši, on je náš vzor, ale toto si dovoľovať nebude a dovoluje si to len preto, lebo tu máme hrozne na houby slabú vládu úplných diletantov, debilov, ktorí to nevedeli. Keby som tu bol ja, tak si to nikdy Viktor nedovolí, nikdy by nám to nespravil. Nádhera. Ako on z tohto vykorčuľoval na rozdiel od Andreja Danka? E, Prekorčuľujeme k tomu. Len som tu chcel ešte tú poslednú vec dodať, že vzhľadom na tie okolnosti a na tú, dobre, podľa teba 50% podľa mňa treba až z 15% šancu, že sa môže náplniť ten asi donedávna aj ťažko predstaviteľný scénar, hej, že hej, tie tri strany by mohli mať väčšinu. Pardon, tu ako disclaimer, ja o tomto scénari hovorím už veľmi dlho, že my takto môžeme dopadnúť. Dobre, pre, pre mňa donedávno skoro nepredstaviteľný scénar a teraz už Realizovateľný, hoci vravím, to, to, musela by to byť súhra okolností, že všeličo povypadáva, naopak preleze to, čo Robert Fico potrebuje. V tomto prípade SNS, že, že hlas sa nedá dohromady, hej, lebo keby narastol, tak, tak by tie pomery v parlamente zmenil. Ale proste ten scenár je, je pri najmenšom realistický, že toto podľa vytvára nový typ nátlaku na tie a ty si hovoril, že, že ktoré sa že oscilujú okolo 5%, ale tieto strany, o ktorých hovorím, oni okolo tých 5% neoscilujú. Oni, oni na ňu vlastne ani dosť dobre nedovidia. Možno s výnimkou demokratov, kde s prižmúrenými očami si vieš, Bars nakreslil nejaký scenár, že tam prelezu Veľmi ťažko, ale aspoň teoreticky. A by bol na to kurz asi, asi veľmi výhodný však. Oh, pozri, to nie až tak. Stavkové kancelárie ich vypísali. Sú niečo okolo troch strelím od boku 4, to znamená, že, že dávajú tomu treba, on, oni ti nikdy nedajú férový kurz, on by bol férový ešte o niečo vyšší, takže tomu dávajú treba s niečo medzi, uf, strelím od boku o, okolo 10 až 13 hej. Hmm. Hádam, naozaj veľmi hádam, ne, ne, nemá nikto e, nechytá za slovo. No a že táto situácia vytvára podľa mňa na nich nový typ nátlaku uvažovať nad tým, že či svojou prítomnosťou na politickom trhu viac neškodia štátu, ktorú ma, ktorý majú radi, než mu pomáhajú. Teda ja predpokladám, že na štát majú radi a, a chcú mu pomôcť. No, nevravím, že teraz majú odstupovať alebo niečo také. Odstúpiť z volieb sa dá naozaj aj deň predtým, alebo týždeň predtým. Volič sa s nie je úplne retardovaný, on si to všimne a, a zariadi sa. Však lepšie, takto keď už odstúpiš lepšie týždeň alebo dva predtým ako deň, to bez pochyby. Ale teda tam ešte vôbec nie sme a ako som bol včera písal v komentári, ani na to, že nechcem že vyzývať. Hej, to je naozaj veľmi drzé. ja tomu to, to rozumiem, by sme že... Ja ani úplne nemali, presná, keďže politiku komentujeme a netvoríme. Skôr to chcem povedať tak, že, že tento scenár je a budem rád, keď nad tým budú uvažovať a a príjmu to, čo považujú za najzodpovednejšie rozhodnutie. Takže zodpovedný politik, ktorý to myslí skutočne dobre a vidí, že naozaj jeho šance dostať sa do parlamentu sú v podstate sa limitne blížia nule by mal odstúpiť, ale potom sú tam, vieš, v hre ešte tie 3%. Lebo keď odstúpiš, tak ich neurobiš, tým pádom nemáš peniaze a preto si myslím, že nebudú odstupovať, pretože pre nich je to otázka prežitia ich politickej strany aj keď je to rýchlo kvásená strana urobená na jedno použitie, ale keď už tam tie peniažky prídu, tak dá sa s tým niečo robiť, ak to vie, čo bude o 4 roky. Čiže preto si myslím, že nebudú ani odstupovať, lebo tie 3 sú také, že si povedá, čo keď sa stane zázrak, prídu nás nejakí ľudia zachraňovať ako naposledy Sulíka alebo kohokoľvek. Ja si tiež myslím, že sa to nestane. A ego nepustí. To chápem. A, a, takto, a, a nie zlomysel zlomyselne, keď mám dodať, tak ja tomu rozumiem, že oni do toho naozaj investovali aj peniaze, to, tam nebudeme sa tváriť, že peniaze, to čas, rov, energiu. ale presne, čas, čas, energiu, čas, energiu, nejaký svoj osobný kapitál politický, a teraz to reputáciu. Celé vy, reputáciu a teraz to celé vyhodiť von oknom, ja rozumiem, že je to veľmi náročné a, a preto vravím, že snažím sa to formulovať čo najopatrnejšie a najslušnejšie uh, ako viem, ale chcem ako občan dodať, že v stávke je naozaj veľmi veľa. Teda v každých voľbách samozrejme, ale že, že... ja si nepamätám, kedy bol taký realistický, taký čierny scenár. Tak, tak toto problém, asi poviem. Že toto opakujeme ľuďom, teda ja som v tomto opatrnejší, ale týmto mláťa voliča po hlave pred každými jednými voľbami. Že tieto sú kľúčové, prelomové, ide o všetko. A v zásade, podľa nikdy nejde o všetko. Ani teraz nejde o všetko. Lebo zoberme si najčernejší možný scenár. No že to je naozaj tu ten, ktorý... bude vládnuť smer z republikou a možno ani nebudú potrebovať ďalšieho koaličného partnera. Ako toto má minimálnu pravdepodobnosť, že by to dali oni dva, ale akože nakresliť si to môžeme, hej. jednoducho, že tu bude fakt, že fašistický totalitný štát, ktorý vypne demokraciu, po nejakom čase odíde z NATO a z Európskej únie a začlení sa do, šírej, do šíreho ruského impéria, akože, no a čo? Ako, vieš, to, to nie je, že, že Slováci vymrú, vyhinú. Uh, územie zostane existovať, bude obývané nejakými ľuďmi, budú mať horšiu životnú úroveň, budú mať nižšiu kvalitu života, ale stále ale tu budú a budú žiť. A uh, v tomto sú tieto voľby podľa mňa zase celkom férové. Tie, ktoré teraz prichádzajú. Že tý, tým, že je to tak naozaj, že skoro polná pol podľa mňa rozdané, konečne sa ukáže, že kam naozaj... Uh, nemám rád ten pojem národ, ale občan tejto krajiny, alebo miestna populácia, alebo tunéšie ľudské spoločenstvo, že kam vlastne naozaj väčšinovo patrí. A keď je to tak, že v demokracii nositeľom moci je ľud, občan. Občan je suverén. Ak občan je vlastníkom moci, tak z podstaty veci má právo ju dobrovoľne odovzdať komukoľvek, koho uzná za hodného že, ten nový, ale že tá... ten nový suverén už potom nebude ochotný tú moc odovzdať a bude možno vládnuť iným spôsobom, ako si to predchádzajúci suverén predstavoval, je problém toho predchádzajúceho suveréna. Ale ak sú si tohto ľudia vedomí, a ja si tiež nemyslím, že Volič že je úplný blbec, že nevie, nevie, o čom rozhoduje, tak je to tak podľa mňa v poriadku. Ja, ja neviem asi s takouto ľahkosťou rozprávať o takom či jednom e, scénári, lebo to považujem za, za niečo nesmierne škodlivé. Ja si nemyslím, že aj keby... Škodlivé pre koho? Pre občanov. A všetko oni to tak chcú. Napriek tomu, niektoré veci, ktoré chcú, by mohli nedostať aj v demokracii. Ani, ani... Na, na, tom, na tom máme aj nejaké ústavné poistky, aby niektoré veci si voliči vypýtať nemohli. Respektíve môžu si ich pýtať, ale, ale nie je legálne im ich eh, tak v skutočnosti dodať. Áno, ale môžu rozhodnúť o ukončení demokracie ako politického systému demokratickou cestou, keď to bude vôľa väčšiny. S tým to naozaj nevieš urobiť. Že to, to je podľa mňa úplne to isté, ako že samovražda. Je jediná vražda, ktorá nie je trestný čin. Ty máš právo na svoj život a máš právo sa ho dobrovoľne vzdať. To je presne to isté. No. Ne, nemôžeš inému asistovať pri samovražde, nemôžeš iného beztrestne zabiť, ale seba samého áno. Takisto presne občan v demokracii, v rámci tej demokracie, si niektoré veci nemá právo ani vypýtať, ani si ich väčšinovo odhlasovať, ale môže sa jej vzdať niektorí ústavní právnici by ti povedali, že ani to tak celkom neplatí, že, že máme nejaké ohnisko a, a jadro v ústave. A, ale, ale, môže zmeniť ústavodárca? S tým je... Naozaj, toto je zaujímavá téma na debatu ústavných právnikov a do, do, tohto tam celkom ísť nechcem. Chcel som dodať k tomu, že čo si vrável. že aj keby smer s republikou vytvorili väčšinu, bavíme sa naozaj teoreticky, tak také niečo sa zase nestane, predpokladám. To by ma naozaj veľmi prekvapilo. Dúfam najlepšie, pripravujem sa na najhoršie. No, že ja si nemyslím, že oni by nastolili totalitný fašistický štát, ako si to povedal. Oni by utahovali tie šroby a vymýšľali a, a, a devastovali a humpľovali krajinu a, a bez pochyby aj tak, aby z toho mali materiálny osobný prospech. Ale to nič nemení na tom, že tie škody pre občana a štát by boli desivé a, a, a neexistuje, akože ty si hovoril, že občan si to vypýtal. Je ja tomu rozumiem, ako to myslíš, ale občan nie je jeden. Hej, stále je nás tu e, okolo 4,5 milióna voliacich občanov a, a ten smer z republikou by nezvolilo asi 4,5 milióna ľudí. Predpokladám, bavíme sa o tom, že, že aj tento nemysliteľný scénar by bol realistický, len v... aj keby sa naplnil, tak stále by tú vládu zmenšila vlastne Relati zvolila relatívne malá väč- menšina. Ježiš, Krista Boha. relatívne malá časť Neber voličov. Bože nadarmo a hneď dvakrát. aj je trojediny a teraz ho dvakrát menoval. Čože sú ľudia, ktorým to prekáže tak, ako tebe prekáže, keď sa rozpráva o telesných tekutinách. Rozumiem, tak mne zase prekáže, keď oni vo svojich stánkoch nás nazývajú bezhodnotovými, zblúdenými trúbami. No tiež by ktoré... nemali. To je ich úplne dobré právo, je Ale... to v poriadku. Ale ja nechcem klesať na ich úroveň. Rozumiem tvojmu apelu, zostaňme pri tom. No, že že zďaleka by to nebola, teda ne, rozhodne by to neboli, že všetci občania a ani väčšina proste o, o týchto veciach s takými závažnými následkami mne sa ne, ne, nechce až tak uh, žartovať. A už sme to asi aj vyčerpali a, a môžeme ísť za tým, za tým Orbánom po našej no, oslovnosti. Ja, ja vlastne ani nežartujem a Orbán s tým úzko súvisí, uh, lebo my vidíme v Maďarsku, že demokracia sa dá nádherne odinštalovať a neurobi s tým nikto nič život pokračuje v horšej kvalite, ale aj, to je veľmi subjektívne, pretože predsa človek sa v prvom rade porozumieva so svojím bezprostredným okolím. A ja som si 100% istý, že v konečnom dôsledku nikto nie je naozaj taký tulpas, aby si myslel, že Milan Mazurek alebo Robert Fico zlepšia jeho život, keď má pocit, že ho má veľmi zlý. On len dúfa v to, že ho budú mať všetci takí istí zlí ako on a už im nebude čo závidieť. Nebudú mať pocit, že sa nad neho vyvýšujú. E, tam je v hre podľa mňa skôr tento revanš a, a, a ten pocit, že voľa kedy bolo dobré, lebo všetci sme sa mali rovnako. Na nič. To bolo čaro socializmu, vlastne komunisti, keď pochopili, že nemôže sa mať každý rovnako dobre, tak veľmi rýchlo zaviedli systém, kde sa mohol mať každý zhruba rovnako zle. Nožnice neboli tak otvorené ako dnes. A ja rozumiem sentimentu mnohých ľudí za týmto typom režimu. Jednoducho aj demokracia má svojich lúzrov. A my, tak ako každý iný režim, vždy niekto stratí nejaké svoje postavenie alebo výhody. A my sme dopustili, že táto slovenská podivuhodná mutácia demokracie má naozaj veľký počet ľudí, ktorí sa cítia ako jej lúzry. A teraz je úplne jedno, že objektívne sa majú materiálne lepšie, ako sa mali. To je jedno. Podstatné je naozaj, ako sa ten volič cíti v okamihu, keď ide k úrne. A s týmito vecami veľmi šikovne hrá Viktor Orbán, ktorý, keď už nemôže dať ľuďom najesť, tak aspoň im môže dať národnú hrdosť a môže v nich živiť mýty o e, slávnej veľkej minulosti, slávneho, veľkého, mocného uhorského kráľovstva. Preto vždy hovorím, že Turul je dokonalý symbol maďarského národa. Je to mýtický vták, ktorý nikdy neexistoval. Presne tak, ako slávne, mocné, veľké Uhorsko, ktoré tiež nikdy neexistovalo. Vždy to bola, že špinava zaostala periféria západného sveta, ktoré sme boli aj my súčasťou. Čiže podľa, preto sme tam, kde dnes sme. No, ale on sníva tento svoj uh, ja tože že operetne imperiálny sen, pretože to, to je naozaj také operetno-kabaretné impérium to uhorské kráľovstvo, že toto to, to naozaj to nikdy nebola svetová veľmoc, a nikdy nebude, ale on si tak predstavuje, že mohol by to byť taký regionálny mikrocisár pod hegemóniou niekoho, kto by mu tú pozíciu garantoval. Vieme kto. A nie som si úplne istý. Donedávno to bol Vladimír Putin. On s ním naozaj, on previazal budúcnosť Maďarska s budúcnosťou Ruska. On stavil na úspech e, ruskej imperiálnej politiky, že naozaj Putinovi sa podarí obnoviť ako keby tú sovietskú hranicu ríše. A výmenou za svoje verné služby e, za rozkladanie Európskej únie a rôzne iné neplechy dostane späť minimálne veľkú časť svojich stratených historických území, o ktorých už nezatvorene hovorí ako o trhnutých územiach Maďarska. Podľa mňa už chápe, že Vladimír Putin je oveľa slabší, ako ho aj on hodnotil a teraz sa dostaneme k tomu jeho prejavu na Tušmáňoši, už sme ho riešili aj minulý rok. Je to pravidelný letný politický festival, ktorý sa uskutočňuje v Rumunsku. Ale na historickej maďarskej zemi. Na historickej maďarskej zemi, kam Viktor Orbán každý rok príde a nie úplne každý rok, ale keď on oznamuje nejaké svoje nové veľké vízie, stratégie, zmeny politiky, tak to robí pravidelne práve tam. To, to, to je to miesto, kde prorok zvestuje svoje zjavenia. Tam prišiel, prepáčte, že ti do toho skačem, nechám pokračovať, len sa chcem spýtať, že či si nepamätáš, či tam práve nepredniesol ten prejav o tej iliberálnej demokracii. Ja, keď myslím tým si, prišiel. že áno. Okay, tak no, potom on to sedí. Na, na, naozaj to je ten priestor, kde on ako ohlasuje naozaj tie svoje veľké zjavenia. On, on, on sa tam naozaj cíti ako vodca všetkých Maďarov bez ohľadu na to, že na území ktorej krajiny žijú. Mm -hmm. Čiže on tam ako tá pýty a hej v tom trans zo seba vydáva tieto... On, aj, aj ho tam vítali na tom festivale pred tým prejavom, že, le, lebo bol tam e, Tökeš, to, to je taký e, rumúnsky, maďarský myslím, že dnes už biskup, ktorý je že, veľmi radikálny, je to taký rumúnsky Mikloš Duraj na steroidoch, takýže Turbo Duraj, ktorý odjak živá naozaj tam vedie naj, najhroznejšiu ultranacionalistickú maďarskú retoriku, ale na území Rumúnska. Rumúni z toho nie sú samozrejme úplne nadšení a vlastne ten moderátor tej diskusie ich tam vítal, že, že rebelský kňaz a kazateľský politik Viktor Orbán, že on tam naozaj vystupuje v roli toho kazateľa národnej idei a ideológie. Zaujímavé na tom bolo, asi zhrňme, lebo veď nie každý divák, poslucháč a... Diváčka a poslucháčka. Musel čítať, čo sa dialo za uplynulý týždeň, alebo nejaké naše komentáre. Rumúnske ministerstvo zahraničných vecí poslalo Viktorovi Orbánovi dopredu zdvorili list vo forme nejakého demaršu, kde ho teda vyzvali, že už keď bude na území Rumúnska, že čo sú tie témy, pri ktorých by sa mohol trošku kontrolovať, kontrolovať. hamovať. Medzi iným ho upozornili, aby nespomínal neexistujúce rumúnske územno, správne celky. A Viktor Orbán tom z toho demaršu tak ako zaradom odcitoval všetko a vlastne v, ka v každom tom bode, na čo ho vyzývali, to priamo v tej svojej odpovedi porušil. Ale to bolo také, že dalo sa nad tým pousmiať, že no, no dobre, tak ako potreboval si si vyhojiť ego, lebo Rumúni ti napísali niečo, čo sa ti nepáčilo, no tak si si povedal svoje, odpúdil si si nad nimi čokoľvek, ale, ale toto bolo celkom drsné, lebo on povedal, že neúplne rozumie e, tej, tej požiadavke, lebo že ak teda myslia Sedmohradsko a Sikústko, to predsa nie sú rumúnske územnosprávne úze, e, územia. To som, priznám sa, videl som tieto citáty, ale úplne som to nepochopil, že, že kam tým akože mieri tým chcel povedať, že to sú že akože to sú vlastne maďarské. maďarské, áno. A to už potom bolo, že v otázkach divákov, kde on vlastne ako keby naozaj spochybnil aj územnú integritu Slovenska, keď ho že od, tomu území, lebo vedia, no technicky to v tom trianone odčlenili z od pôvodného Úhorského kráľovstva, ale keď to on povie v tomto kontexte, to úplne jednoznačne vysiela signál, tak ako tým Rumunom, že toto my tu považujeme za Maďarsko. Nehovorí o tom, že o podkarpatskej Ukrajine, on hovorí o otvorene, o nejakom svojom teritoriálnom záujme, že to tam Ukrajina nebude schopná udržať a my si tam musíme ochrániť svojich. Čiže on, on zjavne on očakával, že pokiaľ by bol Vladimír Putin úspešný, on naozaj získa späť svoje územia. V tomto poslednom prejave veľmi málo spomínal Rusko, tak, tak diskrétne sa mu vyhýbal a veľmi veľa spomínal Čínu ako novú, vychádzajúcu supervej moc. On jednoducho on hľada hegemóna, ktorý by ho prikryl, ktorému by on mohol vliezť do plynovej rúry, alebo do železničného tunela, alebo kamkoľvek, a ktorý by ho ak, odmenil za jeho verné služby tým, že on by si tu mohol spravovať svoje kde možno by ho mohli aj konečne korunovať ako Viktora prvého ohromného a mohol by vládnuť že už teda z pozície niekoho to má legitimitu od Boha a nie od prostého ľudu, ktorému sa musí každé 4 roky tiež kam si pchať vo voľbách, musí byť pre neho hrozne ponižujúce, že všetkých vás vlastním a aj tak vám ešte stále musím niekam liesť. No dobre, ale už je to také... On, on ekonomicky dnes na... je naozaj majiteľom Maďarska v podstate, keďže sprostredkovaným spôsobom cez tú svoju novodobú šľachtu, ktorej naozaj rozdal Maďarsko ako nejaké léno. Naražal som na tie voľby, veď možno, že je to v nejakej miere otravné, hej, že ešte stále sa musia konať. Ale už to má, nie úplne, ale začína sa to podobať na, na nejaký v podstate už len politický rituál, ktorý si treba, povinne odbiť. Hej, ale tým, že s tými pravidlami si pohýbal takým spôsobom, ako si to urobil, tak už ťa to reálne v zásade nemôže ohroziť. Vieš, aj komunisti sa akože otravovali e, s voľbami do Národnej rady, respektíve e, federálne federálneho zhromaždenia, zhromaždenia takto. E, respektíve... Národného zhromaždenia na národných úrovniach. E, takto. on e, Počkaj, tedy to... na, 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 sme... Mali sme národné, českú národnú radu, slovenskú národnú radu a potom si mal zhromaždenie, kde si mal snemovňu ľudu a snemovňu národov. No aj komunu, teda ešte aj prezident sa musel akože otravovať s voľbami, československých. Lebo zachovávali dekorum. Viktor Orbán potreboval zachovávať dekorum do istého bodu, pretože zdrojom moci si je on sám to už v Maďarsku, že to de facto je to tak. A, a áno, musel teda podstupovať tieto rituálne tance otravné každé 4 roky s voľbami, ale zdrojom majetku do veľkej miery bola Európska únia. Lenže ona už prestáva byť. O tom máme jeho dnes čerstvé vyhlásenie pre Maďarské rádio Košu, kde on každý piatok chodí zjaviť svoje zjavenia národu. A tam práve vysvetľoval v kontexte s Ukrajinou, že Európska únia je nám dlžná peniaz, to sú tie financovania, ktoré mu stopli preto, lebo sa tam nedodržiavajú už naozaj zásady, základné právneho, štátu. zásady právneho štátu, že nám Európska únia dlží peniaze, nám ich nedala, lebo už ich asi minuli na Ukrajinu, to sú také uh, provokačky. Uh, uh, počkaj, to, uh, to nie sú úplne lancné provokačky. My väčšinou zle čítame aj Putina, aj Orbána preto, lebo my máme stále taký pocit, ako keby sa oni prihovárali tebe, mne, uh, Bruselu, uh, spojeným. Nie, on sa v týchto svojich prejavoch prihovára svojim vlastným ľuďom, ktorých pripravuje na to, čo príde. O tom je aj ten tušváňo, že on nie tebe vysiela signál, že ja budem mať voči Rumunsku alebo Slovensku nejaké územné nároky. On na to pripravuje svojich ľudí. A navyše, a v tomto sa našťastie on podľa do veľkej miery míli minimálne na Slovensku, on považuje za svojich ľudí aj tých Maďarov, ktorí žijú povedzme na Slovensku. Čo vieme minimálne podľa preferencií aliancie, že to tak úplne nie je. Takto to nejako som to išiel. Ale on povedať, si to tak predstavuje. Pretože ja neviem, koľko je vlastne reálne dnes na Slovensku Maďarov populácie, už to bude asi cítielne menej ako tých 10, na ktoré jo, sme boli dlhodobo zvyknutí. Oni udávajú stále nejakých 500 tisíc. E... No dobre, povedzme, že 8%, hej, ale to sa ti neodráža v preferenciách tých maďarských strán, akokoľvek nie, to, to vlastne sa snažíš zlepiť a nájsť tie čísla, čo môžeš interpretovať. Slovenský občan maďarskej národnosti je normálny slovenský občan. Ale môžeš to interpretovať takto, však nie iste každý, môžeš to interpretovať aj tým, že je oveľa pasívnejší, že proste nechodí Aj voliť. mal svojich voličov a tu sa aj dostávame k tomu Galianci by som sa potom ešte rád dostal extra. Ale jednoducho, Viktor Orbán sa prihovára svojim ľuďom. On pripravuje svojich ľudí na to, čo príde. Ich mozgy varí v, tom, v tomto jedovatom guláši, nie je naše. A Viktor Orbán, rovnako ako Putin, on veľmi otvorene hovorí, že aké má záujmy, čo plánuje robiť, aké má stratégie. Navyše, on je naozaj široko ďaleko v tomto priestore minimálne stredovýchodov v európskom je jediný politický stratek, tu žiadneho iného nemáš. Nie je veľmi dobrý stratek, aj viem aj podľa toho, že stavil na toho Putina, ale stále je to jediný stratek, že ono naozaj, on myslí niekoľko krokov dopredu a on v podstate naozaj hovorí to, čo bude robiť, tak ako aj Putin to hovoril, konzistentne, dlhodobo a nakoniec to urobil. Uh, on na tom tušovaniuši a, a on nikdy nič nehovorí, že náhodou medzi iným v tomto kontexte spomenul, že a Maďarsko aj investuje do svojej armády a do obranného priemyslu a dnes máme armádu, ktorá je schopná aj úderu. On to takto jasne pomenoval. To, e, samozrejme je nepredstaviteľné, že zajtra ráno maďarské vojska prekročia Dunaj a prídu e, dobývať Felvidy. To sa nestane, pretože vie, že by s tým neúspel. Ale v okamihu, keby si myslel že s tým môže byť úspešný, že sa mu naozaj otvorí okno príležitosti, bez váhania to urobí. Tak ako to bez váhania urobil Putin na Ukrajine, tiež sa pomýlil, tiež narazil. Vzhľadom na to, v akom stave je naša armáda, by tuto až tak úplne ani naraziť nemusel. Spoliehať sa v tomto na NATO je Neúplne domyslené, lebo stačí sa pozrieť na Grékov s Turkami, ja, znam, čo dve členské mísť. krajiny na to, akože ta, tam je na to paralizované, lebo má dve členské krajiny v konflikte. Čiže pokiaľ Maďari z NATO neodídu, nie je to úplne tá istá bezpečnostná záruka, ako povedzme voči Ruskej federácii. A on preto sa zatiaľ nechystá odísť ani z Európskej únie, ani z na to, Prečo by to robil? On môže tie systémy rozkladať znútra. Bol by blázon, keby odišiel. A on to aj hovorí na plnú hubu, že prečo by sme my odchádzali. My, my nikam nejdeme. Vy nás tu budete mať na krku stále. Uh. No a potom sa môžeme dostať, aby sme si trošku vrátili aj domov. No, to som ťa chcel vyzvať, pretože musím tu teraz asi uviezť disclaimer. Dnes budeme asi celý. Nie, tento som chcel uviezť ja, že je, je stará známa pravda, že v piatok z Bratislavy Icečkom odchádza rozum. Dnes je to ale inak, pretože dnes odchádza už poludnejším vlakom z Bratislavy Peter Tkačenko na východ do Košíc. Je to tak, že čiže... ideme s kumpánmi tam páchať zlo, takže dnes to musím stihnúť, takže už som ťa aj išiel vyslať na ceste k Aliancii. Predpokladám, že k tomu si chcel niečo povedať. Uh... Áno, vlastne dnes Viktor Orbán práve v tom rádiu košil opäť ako hovoril o Slovensku, že pokiaľ do slovensko-maďarských vzťahov sa dostane otázka nástupníckého štátu, to bola tá odpoveď Slovenského ministerstva zahraničných vecí, že sme normálny nástupnícky štát tej istej krajiny ako Maďarsko, žiadne otrhnuté územie, takže tu bude veľký problém, lebo na tomto nikdy nebude zhoda. Čiže on vyslal ďalší signál, že nie, nie, zlatý moj Felvidík, my považujeme za svoj strianonom, sa nikdy nezmierime, to je naša oficiálna politická stratégia. my to, my to chceme späť. Vieme, že to teraz nemôžeme mať, ale chceme. T Toto je úplne jasne čitateľné a dobre deklarované. A strana Aliancia má volebný program, neviem, či ho už teda konečne majú aj v Slovenčine, ale majú takého kandidáta na mieste 110, volá sa Robert Králik, ktorý Aké pekne, o sebe tvrdí, že jeho úlohou, je to aj bývalý tlačový tajomník strany, a on teda v takom nejakom svojom blogu alebo akomsi takom textíku píše, že jeho úlohou bolo preložiť ten program, čiže on ho dôverne dobre pozná a že teda určite sa strana nemá za čo hambiť v tom programe a že samozrejme, že územná autonómia je jednou z vecí, ktoré tá strana sľubuje. Aj keď to tam takto nie je pomenované, ale že teda si to nezastiereme, že je to tak, ja, ja dokážem ten program čítať v maďarčine, nemám problém a sú tam naozaj e, počnúť s tým, že rušenie Benešových dekrétov, čo je jasná provokácia, lebo to, to by už ani nemalo reálne právne dôsledky, že nikomu by sa nejaký sa tak, To je že ona je to akože rozbuška, ale ono to bráni. Je, je, je to dôsledky, čistá maďarská provokácia, že maďarská žúpa, zavedenie maďarčiny ako úradného jazyka v maďarskej župe, samostatná maďarská cirkevná provincia s maďarským arcibiskupom. Sú tam také veci, ktoré dokonca ja si myslím, že sú aj, že, že OK, že prečo by ich menšiny nemohli mať, ale ten program je napísaný podľa mňa tak, že... A aby to fungovalo ako taká, že rozbuška nacionalistických vášní, ktorá ale nebude fungovať podľa mňa z jednoduchého dôvodu. Lebo voľa kedy fungovala, vďaka tomu, že tu bol nejaký naozaj, že úplný primitívny nacionalista, hulvát, Jan Slota, ktorý dokázal v, Maďar, v Maďaroch na Slovensku vyvolať pocit do ohrozenia. Aj dnes tu chrápúnsky hulváti sú že všetko sú to spojenci Viktora Orbána a Vladimíra Putina. Povedať, že on už to vlastne, nemá ten čisto etnický o, charakter. On, oni nemôžu začať bičovať etnické vášne, pretože oni toho Orbána, budú, keď sa dostanú k moci, oni ho budú esenciálne potrebovať na to, aby vôbec dokázali prežiť v nejakom európskom kontexte. Čiže toto im podľa mňa fungovať nebude, na tomto si hlasy narobia, ale zároveň to hovorí veľa o tom, že čo za strana to je a akí ľudia sa v nej zišli. A toto bol už problém SMK. Ona naozaj, keď vznikala strana maďarskej koalície, tam si mal, že od ortodoxných bolševikov, eštebákov a naozaj najhoršieho zločineckého hnoja až po najhorší neonacistický, taký istý zločinecký hnoj na opačnej strane barikády. A malo to jediný jednotiaci prvok, že etnicita. Ja by som ešte dodal, lebo sa mi zdá, že tu si trochu prísne, že by som nehovoril, že tam tie prvky v SMK neboli, ale teda bol tam aj občiansko demokratický prvok. Odtiaľ vyšiel aj Bugár, ktorý pochopil, že strana čisto na etnickom princípe je blbosť, aj keď... A naozaj ten juh, on je hrozne zanedbaný. Rovnako ako severovýchod, hej. To, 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 to nemá etnické dôvody, ale on je zanedbaný. Toto je územie, na ktoré sa štát vykašlal. Prenechal ho Orbánovi, ktorý tam naozaj investuje peniaze spôsobom, ktorý je viditeľný. A snaží, on, on si tam naozaj ako keby kupuje tých ľudí a je tam veľa legitimných požiadaviek a aj, aj v národnostnom vzdelávaní, aj v národnostnej kultúre, ale hlavne v infraštruktúrálnych požiadavkách. Že naozaj tam tých ľudí zaujíma, že majú vytočené cesty, že, že, tam nemajú poriadne vlaky, autobusy. Čo ja by som spojenie. nikomu nemal za zle. Čiže... Časti toho programu Aliancie by boli normálne, že, že nie, niečo ako predtým most, hej, že my tu som, chceme niečo urobiť som pre svoje toto som išiel. Ale teda neodolali pokušeniu vložiť do toho tú nacionalistickú rozbušku a ja si myslím, že oni to tam vložili preto, aby tomu Viktorovi ulahodili svojmu cisárovi, lebo on to od nich požaduje, aby to takto bolo. A už treba dúfať, že im to viac poškodí ako pomôže za daných okolností a ich preferencie teda ukazujú, že im to veľmi nepomáha. To, presne, my sa ťažko dozvieme, či práve toto im poškodilo a, a, alebo pomohlo, ale nevyzerá to teda s nimi úplne dobre, čo nie, že by som z toho mal ťažký spánok. Hej, tak toto poviem. K týmto veciam, čo si vravo som ti dal priestor, lebo naozaj sa tam vôbec necítim taký silný, ale akurát dve poznámky mi nápadli. U nás si to málo kto uvedomuje, alebo je veľa ľudí, ktorí si to neuvedomuje, lebo ty si hovoril o Úhorskom kráľovstve a... a... teraz ja nechcem povedať, že ktorá strana má tak povediať pravdu, ale je dôležité, aby sme si uvedomili, že Maďari, oni nemajú výraz pre Úhorské kráľovstvo v zmysle, nie, ako my... Tom... A ono sa to aj oficiálne... Ten štát sa takže volal, vieš, ma Kirajšák, hej takže Maďarské kráľovstvo. Čiže preto aj opäť môžeme mať rôzne názory na to, že, že, či odtrhnuté územia. Tak mňa to napríklad akože nejak osobne nepodráždilo, lebo veď môžem sa na to dívať aj tak, že existoval Maďarské kráľovstvo ako konštitučný prvok Habsburgskej monarchie C.A.K., a z nej sa proste odčlenili rôzne územia a z toho Maď vlastne ono aj bolo aj po vojne Maďarské kráľovstvo, teda nemalo kráľa, ale bol tam regent, bol tam nejaké medziobdobie, hej, medzi tými rokmi 18 a až 20, takže môžeme sa teraz sporiť o tom, že či to je akože kontinuálne nástupnícky, ako vlastne, že jeden štát len menší, alebo je to, že rovnaký nástupnícky štát v zmysle Slovenska a tak. Ale, ale, že vecne, veď to je úplne jedno, že či to je odtrhnuté územie, alebo, alebo, sa ten štát eh, rozpadol na hentie celky. No tak dobre, však povedzme, že je to odtrhnuté územie. A čo? To územie je odtrhnuté úplne. E, legitímne má e, suverenitu, proste odtrhlo sa, lebo nechcelo byť proste s tými Maďarmi. No a bodka, respektíve taký bol medzinárodný poriadok, tak to nazvime. A že, že ja, ja nevidím, že aká je v tom vlastne, že e, v, Všem, ak, sa, ak, ak sa o tom budem akademicky baviť, že aká je v tom relevancia, či to je odtrhnuté alebo rozpadnuté. Hej. Politicky rozmyšľam... tomu rozumiem. Samozrejme, politicky je to čistá zlomyselná provokácia. To... Ja niekedy rozmýšľam, či my samotní tu občania Slovenskej republiky, lebo nehovorím Slováci, lebo to je naozaj multietnický štát Slovensko, či nerobíme chybu v tom, že my sme tak ako keby sa vzdali tých uhorských dejín. Lebo prečo my nemôžeme my tvrdiť, že nie my sme Maďarské územie. Maďarsko je naše územie, veď Napríklad to aj bolo takto. aj naše kráľovstvo a prečo by tam mal byť Viktor kráľ? Prečo by nemohol byť Igor prvý alebo Robert prvý alebo, čo ja viem, niekto z týchto schopnejších. Zaujímavé, že to vravíš. Andrej prvý. Lebo sledujem na Facebooku aj povedzme, že predstaviteľov takých nacionalistických, ale v zmysle naozaj, že etnických strán. A teraz nie som istý, či to bol Rafael, Rafaj, alebo Drahoslav. Jeho syn, Machalov. Nech sa nám ne... Nech sa nám ne... Nepúšťajme sa do dobrodružstva, pamätania krásnych mien. Dosť na tom, že má to vlastne celkom nadvihlo kútiky, keď som presne v reakcii na tieto výroky Viktora Orbána u jedného z nich pozriem si to do do budúceho týždňa kto to vlastne bol čítal že aha pán Orbán ale uhorské dejiny sú aj naše dejiny Uhorskí králi boli aj naši králi a takže čo je zaujímavé to, to, sedí sedí len nebol som zvyknutý že vlastne z týchto m, nacionalistických kruhov takéto veci zaznievali práve že oni akcentovali tú tú temnú maďarskú nadvládu a že vlastne my sme tam boli proti svojej vôli, takže vlastne tak nejak celkom to neboli naše dejiny. Po obdobie násilnej maďarizácie bola pomerne krátka epizóda v našich dejinách, aj keď narobila, že hrozne veľa zlej krvi a, a už potom krátko na to vzniklo nejaké Československo a, a nástupnícke štáty, čiže toto ako keby prežíva v tej kolektívnej pamäti, ale toto bolo naozaj veľa, veľa storočí naše kráľovstvo. My sme ne, niekto Jasne, myslím, Vládiť že... Je, je, je... že už máme naozaj málo času. OK, uh, veľmi Stručne. tak potom akože dobre, veď k tejto téme sa ešte budeme podľa mňa pravidelne vrácať. Ja som ešte chcel spomenúť teda ukrajinskú šermiarku iba veľmi stručne, Olhu Charlanovovú, ktorá urobila Tatarák na majstrovstvách sveta zo svojej rúskej súperky, ale potom jej odmietla podať ruku, tak ju teda Medzinárodná šermiarská federácia diskvalifikovala, pretože Ruska, ktorá si nezaslúži mať meno, sa hodila ozema odmietla odísť a, a jednoducho to, čo nedokázala šermom, dokázala takýmto nejakým politikáčením. Tam je zaujímavé, že ukrajinská šermiarka mala dopredu dohodnuté, alebo teda neformálne odkonzultované so šéfom federácie, ktorý je teraz už nejaký grek, ale predtým to bol Ališer Usmanov, akože naozaj, že Putinov oligarcha, až do začatia e, genocídy na Ukrajine. A to si mala neformálne odkonzultované, že naozaj že nemusí ruským športovcom podať ruku. do konca to, bol, to bola prvá príležitosť, že ukrajinská šermiarka nastúpila proti ruskej superke, lebo teraz Ukrajinci odmietali súperiť s Rusmi. Ona aj trvá teda na tom, že sme ochotní s nimi súperiť, ale nikdy im už nepodáme ruku. E, podľa mňa úplne legitimné, federácia sa rozhodla teda, že sa bude držať striktne litery pravidel a nie ducha slušnosti a zdravého rozumu. E, keď budeme mať viac času, môžeme sa možno vrátiť k tomu, že na, na čo všetko je dobrý profesionálny šport a čo ho je ešte dnes vlastne symbolom. Môžeme. Toto má priestor naozaj na, aj na širšiu debatu. Včera sme v jednom zariadení o tom s kamarátmi e, viedli dlhú reč. Ja, ja tu to k tomu len poviem, lebo naozaj nemáme čas, že e, tam je základný problém, samozrejme, že tam nejakí rúskí športovci a športovky nenastupujú. Nemajú ab, ab, Absolutne tam nemajú čo hľadať. Ale, a sám sa možno čudujem, že to vravím, že mne sa asi zdá čestnejšie presne proti nim nenastúpiť, keď už tam sú. Proste nepovažujem ich za legitímneho supera, nemajú tam byť. Ja, ja, ja úplne chápem, že ako veľmi je to ťažké sa tohto vzdať, takže Bars až inokedy len proste naprvu vravím, že toto je ako keby že úplne najčistejšie, že ja ním opovrhujem, ne nemôžem s ním šport predstierať nejaký typ športového zápolenia. Je, je to šerma, vedela, že je u roseka na Tatarak, lebo je to štvornásobná majsterka sveta a má štyri olimpijské medaile. My asi naozaj budeme musieť končiť, čiže nám zostáva priestor na veľmi krátku dobrú správu. Minule sa náš, tentokrát naozaj divák a poslucháč, muž, vydesil, lebo si niekde prečítal, že vymenili tkačenka. Ale bol to teda ukrajinský minister kultúry a dobrá správa je, že my si zatiaľ Petra Tkačenka nechávame, lebo zatiaľ sme nič lepšie nenašli. Čiže budete musieť aj naďalej žiť s ním a na budúci piatok s ním tu budem opäť mudrovať a miešať kávu. Ja budem dovtedy ako na jihlach.